Takže ahojte ľudia, tu som ja, Danko Zabijak a poďme si zahrať hru Pokémon Draw. Takže tu máme pekného Pokémona a som head. Sakra, ja som ho teda maloval, ne, budú ma žalovať. Počkaj, ale ako mám... Daj penis tam. Počkaj, takto hlava. Kde je fialová? Takto to má zobák. Oko. Toho tuto takto zabitý. Takto zabitý krk. Tak, vidíte. Mám tu že... hostina, a teraz točí a... Tak a tu máme super vtáka. Tak. Oh my god, to je penis mouse. To je penis mouse. Čo? Čo si to preboha natočil? Budem ešte, budem točiť. No však ja. No. Pozrite, ako mám krásneho Kinga of Potka. Pekný, čo? Páči sa. Ručky. Tak. A nohy má také špeciálne, že on má penis nohy. Takže počkajte. Tak. Tak, to mi ešte musí výjsť. Áno! No, kedy môžem ísť ja? Keď ja to točím. A to je koľko minút? 7. Robím 7 minútové videá. Nie, možno jedno 15 minútové. Tak a urobíme si ešte posledných 2 Pokémonov, pretože on si tu chce hrať nejaké blbosti. Toto je Dragon of Hovno. Tuto má tá gule. Vajíčka? Čo sa mi tu tak laguje? Normálne sa mi tu nalaguje. Ja Pikachu ho viem nakresliť. Pikachu. Tak a tuto. Pikachu je. Tak a máme Pokémona. Dobre, prepáčte, že to bolo také krátke, no ale on tu chce hrať nejaké hry natáčať, pretože on nikto bude delať jedno video, pretože všetko zablokoval. Takže ahojte. A bude aj ďalšie video, keď sa vám to bude páčiť.